Čaute, dneska ideme hrať brawlera, čo hrajú 5-ročné kidi a fackováci panáci. Takže samozrejme ideme pušnúť solo showdown, lebo to je jediné dobré. Aspoň podľa mňa. A ja som stále tretí. You got wrecked. No, takže ideme pušnúť toto solo, ktoré je totálne na hlavu s týmto Edgarom a dneska na ňo ideme pušnúť tú whisky, vanu, no, tak to startujeme. You can't fake me. This is so unfair. No, takže to bude najlepšie. Ja neviem, či mám to. Ja mám Rebirth, čo teda. Mám Rebirth. A už za chvíľku sa nikto dojde. Ha! Wow, hardcore. Ha. No, ten Rebirth je fakt dobrý, lebo proste máte hýr, takže môžete akože nikto vás nezabije. Není šanca. Back on the grind. Keď máte Rebirth. Hyperchargekou. No, tu je Edgar. So awesome. Ale ja som ho chcel zabiť. Leave me alone. Presne preto nebojujte s Edgarom. Lebo zaplatíte. No. Pekne som ho rozfackal. No. Ináč vám sa chcem ospravedlniť, že nevyšlo video v pondelok, ale som chorý, mám zápal niečoho, teda ja mám one. No, mali by mi ich vyberať, takže potom nebudú vychádzať chvíľku videa, ale hádam, že to pochopíte. A Back on the grind. aha, Colt, no, to bude. No, takže This is so unfair. tak presne toto. Vlastne, on je broken, ten Edgar. Ale toto tam dám. Ale nie, ja nechcem byť toxic, budem dávať iba SK win. Lebo keď mi vyhlo, tak dobre. Nice, Sandy. No. Takto by som to povedal. Ale však aj MG Fitman hraje Edgara, tak nech mi to nenechajú. More. Veď aj MG Fitman hraje Edgara. Nech mi nechajú dať Edgara. No. Boring. This is so unfair. To by fakt bolo dobre ho pušnúť na nejaký veľký oni. Lebo toto by bolo narýsené veľmi dobre. Je tam, ide už Candy. This is so unfair. Ty kokos. This is so unfair. Fuj. No.
for me! Great, now everyone hates me. Fuj, toto bolo ťažké. Toto bolo... Skoro som mal 3 power quicky. A ten Daryl by nemal byť ťažký na zabitie. I'm lagging. So Ty lame. kokos, to bude fakt dobré. -1 pre tých kokos, to je tak akože na nič. Jaj. To bude pol roka trvať. Can't believe I have to do this. So awesome. Chcem sa vás poďakovať za 30 odberateľov. This is so unfair! Yikes. Fuj, So to awesome. bol fakt, že ochop. Ochop, jak ochop. Don't look at me! Leave me alone! Ty vole, So awesome. ty vole. Ježiši, to jak mohol vedieť? What the hell? No ale pomaličky ma to začína hnevať. Už chytám nervy. Jak prvé moje zvezo. This is so lame. So awesome. No, tak. Ja by som vám chcel ešte povedať, že... Don't be salty. Že Buzz je So blbec. awesome. To by som vás chcel povedať, že Buzz je blbec. Nič viac. Robíme si tu takú mini pascu. Niekto bude hlavný a príde si do Cube. A bude ho tu čakať Edgar. This is so unfair. This is so unfair. Dobre, ja si to radšej vezmem, nebudem riskovať. Leave me alone. So awesome. Wow, you are Ty, so awesome. to bol fakt ochot. Dobre. Ja to teraz stopnem a vidíme sa pri 38. OK, nachádzame sa pri fackovacom momente. Už sa to všetci flákli. Takže som dal 4 killy. Dobre, čo? Boring. Akú používate? This is so unfair. Starpa... áno, Starpa, gadgetku na Edgara. Been lagging. So awesome. Ty vole, mne ešte to začne blikať, že nemá Wi-Fi, no to This je is so unfair. Don't be salty. Tak, So awesome. So awesome. ja, mne už iba len pár pavry, Kubek. Pekne to tu ideme vypárniť. I low-key want to win this game. Big guy. Ty kokos. This is so unfair. Don't touch the phone.
Ty vole, ja som zabil Šelinu. Ani neviem ako. Ty vole. Ja neviem ako som zabil Šelinu, lebo ona je strašne ťažká na zabitie. Ona raz proste dá ultinu a... To je urážky. You can't make me! This is so unfair! People don't survive! So awesome. Get away from me! So awesome. No, to som zbytočne povedať, že to... Už ho zabil Bayron. Leave me alone! This is so unfair! Bayron, a dał. Param, pam. Dał. This is so unfair! No. So awesome. Dokonca to je môj nový rekord na Edgarovi, lebo predtým som mal len 4 vojenských, ktoré ma tam killujú. Can't believe I have to do this. No. So awesome. Ty vole. So awesome. Jaj, Bibi ma skoro zabila. Ty kokos. Ty vole, ale tá Bibi je fakt že silná. Ale Kenji je... Skoro spolu zabil si ale Edgara. Ja viem. Back on the grind. Ja sa bojím tých Edgarov, je strašne silné. Napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli, aby som si ďalšie zahral, na aký lebo toto je už slovaričky. Každého brawlera už začíname pušovať vysoko, takže mohli by sme niekedy skúsiť dať aj 45-ku, ale to určite nebude na skríkovi. Alebo viete čo, keď dáte 50 lajkov, dám 45-ku na skríka. To značí, že som musel pušnúť 200%. Leave me alone! No. This is so unfair! Ha. Leave me alone! Ty kokos. Ale ja som tam skoro umrel, ani neviem ako sa mi to podarilo. Ty vole, to mi dal ten round, to mi dal. Tomu ver. Ideš, poď, Angel. Nightmare Edgar nech mi padne.
Dobre, fuj, dneska to bolo dosť hard. Ty kokos, dneska fakt. Dneska to bolo... No, prosím vás, dávajte lajky, odbery, zvončeky. Nech dáme tých 50 odberov a viac. A čaute, majte sa pekne, oddychujte. Fuj.